Moje meno je Indra21 a v dnešnom videu vás vítam pri ukážke knihy Nová cesta do praveku, alebo inak povedané Prúvať cez svetom dinosauru. Spisovateľom je, ako dobre poznáme, Vladimír Socha. Ilustrácie boli od Petra Modlitby. Takže by sme mohli začať. Kniha bola vydaná v 2015. Je to taká kniha, že kebyže sa naozaj chcete vydať do toho praveku, kniha začať, že je veľmi dobrá náučná. A je tam popísané, že čo by vás čakalo v takých tých druhohrách. Tu máme napríklad Trias, tu Herrerasaurus, Saurosuchus a títo dve Euraptory. Taktiež popísané, že toto je popísané, že čo tam je. Taktiež aj išťovala sa to moje obľúbené souvrství. Herrerasaura, Saurosucha, Exaerotodona, Euraptora. A potom tu je Jura, tu máme Torvosaura, Stegosaura, Apatosaura a... Tu je Titanosaurus Tendagru v Afrike, Kentrosaurus, Girafotitan, toto je Elaphrosaurus, Veterotristisaurus, Kriedov, súvrste Yixian v Číne, Rhinomanus, Dioceratops, Sinosauropteryx a Eutyranus. Šara je posledný dinosaur Creek, moje obľúbené súvrstie. Tachycephalosaurus, Ankylosaurus, Edmontosaurus, Triceratopsa, Archaeoraptora, Dakotaraptora, Tyrannosaura Rexa. A túto kapitolu som ďalší obyvateľia. Tu máme Pliosaura, alebo Kronosaura, alebo Kronosaura, a tu máme Elasmosaura, Shashasaurus, Drosaurus, Elasmosaurus, Mosasaurus, Dakosaurus, Mastodontosaurus, výborné. Sarcosuchus Imperator, Deinosuchus, Lugosus. A tak, ešte. Takže tak. A to je také popísané v takých stupňoch, že napríklad zaradenie, veľkosť, doporučenie, sledovanie, výskyt, označenie dovednosti, stupeň nebezpečenstva a tak ďalej. To je taká plus. A to je takéto rozdelenie. Takopánvi, plazopánvi. Takopán. A ty tu čo robíš? Burinosaurus angustarino, výborne. Tam máme. Takže plazopánvi, tu patrí nám terspovidi. Utahraptor, Gigantosaurus, Gigantoraptor. A potom spiatočná často, čo bude také slovníček pojmov autorovi Vladimírovi Sochovi a tak ďalej. Takže knihu určite odporúčam, je to veľmi krásna kniha. Ilustrácie Petra Modlitby, takže určite si ju pozrite.
Taktiež si ukážem ešte jednu knihu, ešte neviem kedy, takže môžete sa tešiť. Čaute, čau.